Dievča, to je hriech. Na toalete sa jesť nesmie. To nie je toaleta, stará mama. Ale výrivka. Zlatko, skôr ako sa sem vráti, tvoja bláznivá sestra, povedz mi, čo si povedala pánovi Jenkovi, že nás poslal do takéhoto prepichového hotela? Keď niečo poviem, myslíš, že to Jenk nespraví? Ale čo? Pozrime sa na ňu. Kde si sa naučila takýmto moresom? Čo je to medzi vami? Keby sa medzi nás nepostavili, bol by mojím mužom. No ale, prečo sa tak čuduješ? Nezamiloval sa do mňa už, keď videl moju fotku? Čo by pre mňa neurobil, keď ma uvidel naživo? Je tak, stará mama? Jasné. Isté, že je to tak. Prečo ideš ku mne tak blízko? Nepozeraj sa tak. Lebo môj tlak... Prečo sa ma bojíš? Jedine, že... by si niečo tajila pred svojou vnučkou. Ale, Pane Bože, nehovor hlúposti. Prečo by som ti mala niečo tajiť? Prečo uhýbaš pohľadom? Spravila si niečo zlé? Alebo si svojej drahej vnučke v niečom zaklamala? Zlatko... Si klamárka! Si klamárka! Pozerala si sa mi priamo do očí a klamala si ma! Celé mesiace. Krmila si ma tou rozprávkou. Moja drahá, to pre tvoje dobro. Boli to len prázdne klamstvá. A ja som ti verila. Ako taká hlúpaňa verila som svojej starej mame. Jenk bol mojím princom na bielom koni. Ja som bola princezná. Bola som princeznou v rozprávke od svojej starej mamy. A jemu som verila. Verila som princovi. Verila som, že ma princ miluje. Kvôli jednej rozprávke som celé mesiace robila všetkým naokolo zle. Bola som zlá. Klamala som mamu. Klamala som sestru. Aj Jivana mi som zničila život. Drahá moja. A kvôli čomu? Kvôli čomu? Kvôli tvojim zákerným klamstvám. Myslela som si, že sa vezmeme. Myslela som si, že sa vezmeme. Mali sme sa vziať a ja som mu dovolila. Čo? Čo? Čo také si spravila? Čo také si tomu chlapovi dovolila? Hovor, ha? Čo si mu dovolila? Ha? Povedz. Ty si mu dovolila. Nie je žiadna rozprávka. Nie je žiadny princ. Len zlá Ježibaba. A to si ty. Slovenské znenie vyrobilo Sunrise Studio.